Základná škola v Kbeloch s hrdosťou oznamuje, že o svoje 50. výročie od svojho založenia. V tejto príležitosti vás srdečne pozývame na Deň otvorených dverí, ktorý sa uskutoční 14. júna 2024 o 16. v priestoroch školy. Čaká na vás bohatý program ako prehliadka renovovaných učebníc, kde sa naši žiaci učia v modernom prostredí, stretnutie s aktuálnymi pedagógmi z 1. stupňa a 2. stupňa, ktorí vám radi predstavia pedagogické zameranie a aktivity školy, zábavné súťaže pre deti i dospelých, ktoré sa uskutočnia vonku i v priestoroch školy. Bude aj divadelné predstavenie o 16:30 pre vaše deti, zatiaľ čo si prehliadnete budovu školy. Nakoniec u nás nájdete aj malovanie na tvár pre deti v novopostavenom vonkajšom altánku. No máme pre vás výzvu. Naša škola oslavuje 50 rokov a pri tejto príležitosti chceme spolu zabehnúť 50 km. Pomôžte nám a zapojte sa do tejto výzvy, aby sme spolu zabehli 50 km. Nakoniec o 18. bude záver na hokejbalovom ihrisku, kde si pozrite vystúpenie víťazov v súťaže Škola má talent. Neváhajte a príďte osláviť s nami toto významné jubileum. Tešíme sa na vašu účasť. Základná škola v Kbeloch, viac ako škola.